Milé dámy, milí páni, a je to tu konečne, nadišla tá chvíľa, kedy náš super group break Belgic Fit Collector otvárame. Máme pre vás pripravených boxov 8 plus jeden balíčkový produkt. Áno, a všetko sa to koná pod záštitou základnej školy Slobody na ulici Slobody 1 v Košiciach, vzhľadom na to, že nám požičiavajú priestory, kde môžeme natáčať a tým pádom aj úroveň, aj tých videí sa snažíme čím ďalej, tým viac zlepšovať. Čo budeme dnes otvárať? Takže moja prvá polka pozostáva Beehive, Upper Deck Beehive, rok 2006-2007. Toto ma už u Danča strašne dlho lákalo, s tým, že sú tam veľké 5 na 7 inčové fotky, čiže ja predpokladám, že to je tuším 10x15, klasická fotka, môžu tam byť kadejaké podpisovky, paralelky, jednoducho krásny produkt. Viem, že kúpiť si ho nikto nekúpi ako box, že zbieram nejaký tým a teraz budem rátať s tým, že niečo tam je, ale do group breaku ja si myslím, že veľmi lukratívny produkt. Podobného plnenia, respektíve podobného rázu je Parkour Champions, akurát s tým, že zatiaľ čo tu boli fotografie 10x15, tu sú mini, v každom balíčku sa nachádza mini Champs karta a všetci vieme, že ako vyzerajú tie mini Champs karty, áno, úzkej, tenké, veľmi pekné karty. Predpokladá sa, že by tu mal byť 1 až 2 autografy, čiže podpisy na box. Uvidíme, čo to priniesie. Opäť sú to staršie týmy, to znamená veľa tímov, ktoré boli rozkúpené, nebudú mať v tomto boxe žiadnu kartu, podobne ako dajme tomu v Beehivoch, ale to vôbec neuberá na kvalite tohto boxu. Čiže určite Parkour Champions a budeme sa snažiť zohnať druhé parkousty, kde v každom balíčku sa nachádza podpis. Čiže ďalší group break, pozerajte, určite niečo dojde. Ďalší box, pozrieme si 14-15, čiže 2014-2015, Upper Deck Masterpieces. Dančo tak navnadil tými svojimi caseami, ktoré porozbaľoval, áno, tu môžeme si ukázať, áno, krásny patch Skinnera. Čiže naozaj, fotky sú, či karty sú maľované, nie sú priamo maľované na kartách, ale môžeme vyťahnuť aj kartu, ktorá je priamo maľovaná s podpisom autora. Tie sú limitované zvyčajne do 10 a je to veľmi veľká vzácnosť. A naozaj tieto karty, legendy, gréckeho tam môžeme nájsť na vo všetkých dresoch, za ktoré hrával týmy. Čiže od Edmonton, St. Louis, Rangers, Kings, všim tieto 4, nie? Takže grécky 4x4 rôzne týmy, nie je problém v týchto boxoch. No a potom tu máme portfólio, zase grécky, nie? Kto iný by mal byť, ak nie McDavid, tak potom grécky. Videl som tie karty, neotváral som ich ešte, páčia sa mi a uvidíme, čo nám prinesú. Takže aj bližšie k tomuto boxu si povieme, už keď budeme priamo otvárať. Takže toto je moja polka, pokračovať bude Belgii. Čaute chalani, vítam vás na ďalšom pokračovaní nášho group breaku spolu s kolektorom. Predstavím druhú polku boxíkov, respektíve aj balíčkov. Ako prvé je set 12 balíčkov Millennium Signature Series. Séria, veľmi podarená séria v tom, že v každom balíčku viete nájsť podpis. Samozrejme, sú tam aj mená, ktoré nám veľa nepovedia, ale vedia sa potiahnuť aj super mená. Ja budem spokojný, ak minimálne 3 alebo 4 mená budú dobré. A budeme môcť fakt povedať, že toto bol dobrý produkt. Hlavne ma presvedčilo to, že bola dobrá cena na Dakarde a čo som videl rozbaľovačky, fakt dobré. Ďalšie bude overená klasika od Panini, s tým, že sme už tento boxík raz v group breaku mali. Celkom sa aj podaril, uvidíme, čo nám bude prichystané dnes, ale tento produkt malo kedy sklame. To jedine, že by sme tam ozaj mali, v minulosti bol problém ten, že sme mali 2x Redemptions. Tie Redemptions sú asi najväčšie riziko, ktoré v tomto produkte sú, ale inak to je veľmi podarená séria, kde ozaj sa vedia vyťahnuť karty, ktoré stoja za to a klobúk dolu pred Panini, že takúto sériu dali do výroby. Ďalší boxík bude Playbook.
Playbooky každý pozná, tiež malokartový produkt od Panini, garantovaný na box je jeden buklet. Ak uvidíme, že sa nám podarí dobré meno a že či prípadne to bude aj nejaký limitovaný bukletík a čo bude okolo. Verím, že tam bude aspoň jedna podpisovka a ak bude posledná bejza, tak to myslím, že nám nebude vadiť, Bejza by to mala byť. ak prvé dve karty pôjdu. Ak som dobre čítal, tak by to mali byť 3 karty. 3 karty. Na box. Ale boli už otvorené boxy, kde boli 4 karty. Áno, čiže... tiež potvrdzujem, že tiež som videl otváračky, kde boli 4 a jedna bejza a 3 veľmi dobré. A tento boxík sa veľmi teším, to je novinka. Dano ešte ho stihol predstaviť skôr ako pred nami, náš hlavný promotér a stihol vyťahnuť asi aj KZ, ale pokiaľ tam tiež by sa nám podaril nejaký pekný podpis alebo pekný autopatch, tak to by bolo úplne super. S tým, že ozaj, že túto sezónu sú aj podarení nováčikovia, tak verím, že snáď sa niečo podarí aj vyťahnuť. Tu je garantovaný jeden podpis, ale čo som videl, mne sa páčia, aj keď nie všetci zdieľajú tento názor, ako vyzerajú base karty, je tam kopu inzertov, kopu paraleliek, tak verím, čo som videl rozbaľováčky asi 4 alebo 5 boxov, tak to boli fakt podarené rozbaľováčky, tak verím, že aj Dano pre nás poslal do Košic. A nechceli sme ísť do minuloročného boxu, pretože ten sa mi obsahom veľmi nepáčil a tieto, čo tam máme priesvitné troška karty, tie X-ky, tak v tomto smere Fleer Showcase tohto ročné si myslím, že predčili tie minuloročné, takže uvidíme, čo sa nám podarí. Dana budem kontaktovať o Spencera Martina, ktorého otvoril. Dobre, chalani, tak držte palce.